generálny vojer do slovenských lyžiarských stredísk. V tejto chvíli sa nachádzam v jednej z veľmi málo známych, ale krásnych častí Slovenska, na Kubínskej holi. Je to pri Dolnom Kubíne. To, že parkovisko je zadarmo, to už je proste pri kvalitných strediskách, samozrejme, ale to, že celodenný skipas stojí na tomto stredisku 17 eur, to už tak samozrejme nie je. Je to skvelá cena. To určite spokojne na to, že dobrý je sneh. A ja si myslím, že to je také skôr free, že môžeš ísť kade chceš, že takéto tú cestu si môžeš vybrať kadejakými možno cestičkami. Čo sa týka bordovania, tak akože upravené sú svahy, alebo ako... A pôjde. Ja sa, keď som bol minulý týždeň a hoďak sa tam určite pôjde upravený svah až do konca skoro. Čo hovoríš na ceny? Ceny sú tu dobré. Každý raz na 2 euro, takže určite lepšie. No prejdeme v poslednej návšteve sa na Kubínskej holi naozaj zmenilo toho dosť. Keď sa pamätám, bolo tu veľmi málo bufetov, keď som tu bol naposledy, ale teraz sa to tu naozaj rozrástlo, pretože rôzne takéto aperskivary a bufety sú v podstate na každom kroku. No ja som prekvapený, lebo ja som tu vlastne po 12 rokoch a teraz to je tu úplne na nepoznanie, čo sa týka služieb. Ceny, langoš je trošku drahý, za 2 eurá, ale ináč to je normálne asi. Na snehu je všetko trošku drahšie, ale cena permanentek je super. Majú čo pijeme, takže sú OK. Dáme paňačika, paňačik jazda. A ja keď tu prídem k vám a chcem si dať pekné kuriatko, ktoré sa tu točí s tými zemiačkami a s niečím na zohriatie, tak zaplatím koľko? To je rôzne. Kuriatko 2,80, zemiaky 1,50 a niečo na pitie, to je čaj? Čaj s niečím? 2 eur. A celkom inak dobre hrá ten Express. Že? Však Express je najlepšie hlavne na holi. Kubínskej holi pozdravujeme Restav Pindát a Radio Express. Tak Kubínská hola nie je jediné miesto, kam sa náš Pindo vybral skontrolovať lyžiarske stredisko. Je ich viac. Všetky nájdete pekne pokope aj na našom vynovenom webe www.